Ahojte, vítajte pri ďalšom videu. Dnes si ukážeme, ako môžeme podporiť grafomotoriku pomocou kreatívnych sád. Ako prvé som vám vybrala tieto brnbolce, ktoré sa lepia na takéto obrázky. Dieťa si tým, že dvíha tie jednotlivé brnbolčeky, trénuje svoj pinzetový úchop a zároveň teda musí vedieť priradiť správnu farbu a veľkosť guličky. Ako ďalšie som vám vybrala navliekanie gorálkov. Ako sme už spomínali v predchádzajúcich videách, je to aktivita, ktorú môžete začať s deťmi okolo roka a pol. Avšak čím menšie gorálky, tým je to náročnejšie, čiže toto vám zvládnu deti tak približne v 4 rokoch. A je to zrovna sada, kde si deti vyrábajú náramky. Tu zase okrem toho, že dieťa si trénuje prsty tým, že dvíha gorálky, drží ich jednak v 3 prstoch, to znamená, že má postavenie prstov ako pri úchope, keď drží pero. A jednak môžete ešte trénovať aj to, že bude mať dieťa nejaký zadaný vzor, ktorý má z tých gorálkov zopakovať. Samozrejme, úchop najlepšie trénujeme, ak držíme v rukách nejakú ceruzku, pastelku alebo aj takýto štetec na vodu, ktorý môže dieťa si vymaľovávať tieto obrázky. Stačí mu teda k tomu iba voda, nerobí to veľa neporiadku a je to super aj na cesty. A je to veľmi vhodné pre deti, ktoré neradi vyfarbujú, pretože vychádzajú za čiaru, lebo tu je to žiadané vychádzať za čiaru, pretože sa tou vodou premaluje celý obrázok. Ak chceme, aby malo dieťa dobrú grafomotoriku, potrebuje mať aj silné prsty a tie si môže opäť trénovať pri týchto kreatívnych sadách, kde odliepa také penové nálepky a lepí ich ako mozaiku na obrázky. Pre väčšie deti môžete zvoliť aj takéto s takými drobnými guličkami. Pre menšie deti radšej trošku väčšie tvary a tu si opäť dieťa trénuje aj priraďovanie správnych tvarov, teda musí vedieť rozlíšiť štvorec, kruh a trojuholník. Táto kreatívna sada už vyžaduje naozaj detailnú prácu. Takéto malé diamantiky sa lepia na jednotlivé obrázky a vytvorí to potom taký veľmi pekný efekt. Nemusíte sa báť, že budete mať z toho doma neporiadok, pretože je tam priložená miska a každá farba je zabalená v zvlášť sáčku. Máme to doma vyskúšané a naozaj dá sa s tým pracovať aj bez toho, aby to bolo po celom byte. Zároveň táto sada veľmi dobre trénuje koordináciu oka s rukou, ktorú tiež veľmi pri kreslení a písaní potrebujeme. Ako som už spomínala, na dobrú grafomotoriku potrebujeme silné ruky a tie si výborne potrenujeme aj pri skladaní papiera, čo už v dnešnej dobe možno nie je tak častá činnosť, ktorú deti robia, ale je veľmi prospešná. A táto sada je super v tom, že nemusíte hľadať žiadne návody, máte tam všetko, čo k tomu potrebujete. A okrem toho, že teda dieťa sa učí skladať papier, trénuje si pri tom ruky, tak zároveň sa učí dodržiavať nejaký postup, aby dosiahlo teda ten výsledok, ktorý chce. Na kreatívnych sadách je super to, že nech si akúkoľvek vyberiete, vždy budete mať nejaký hmatateľný výsledok, s ktorým sa dieťa môže zahrať alebo si môže ním niečo ozdobiť a tak ho možno ľahšie namotivujete ako na vyplňanie pracovných listov.